Zhruba pred 7 rokmi dobrovoľný hasičský zbor ako taký ste dostali a v podstate všetky alebo väčšina hasičských zborov na Slovensku dostali vtedy od ministra Kaliňáka autá, teda nejaké si to hasičské vybavenie Iveco, ktoré sa vám podarilo hneď zápätí o rok na to rozbiť, respektíve boli ste účastníci dopravnej nehody. Vráťme sa najprv teda k tej dopravnej nehode. Čo to bolo a prečo to bolo a kto to vlastne spôsobil? No, trošku ťa opravím. Auto sme mali 6 rokov, až potom sa vlastne rozbilo po 6 rokoch prevádzky. No, vlastne išli sme na technickú výpomoc, odbočovali sme z diaľnici na nejaký vodič, už meno si nepamätám, proste nezaregistroval, že odbočujeme, tak to nás narazil odzadu, my sme preleteli vlastne cez vodidla, dva kotrmelce a z auta ostal len šrot proste. Bolo to vy ste išli na zásah ako s majákmi, tak? Majáky mal zapnuté, áno, ale vlastne mal zapnuté len pri odbočovaní, aby viacej znázornil, že ide odbočiť, hej, aby to zaregistrovali tí vodiči, ale bohužiaľ buď prispal tento, alebo neviem proste. Ale skratka bol on. Na on bol, áno. Dobre, no čo sa stalo po sádke? Neviem, koľko ste tam boli a čo sa vám stalo? No tak veľké šťastie bolo, nestalo sa nič, trošku sa doudierali chlapci. Ako vravím, auto išlo úplne do šrotu, bolo nepoužiteľné, ale posádka akože v pohode celkom, trošku doudieraný, ale Dobre. Nešťastie v nešťastí vlastne bolo. Každopádne auto išlo teda na odpis a nemali ste tým pádom odvtedy žiadne takéto auto, lebo tak máte nejakú, k tomu sa dostaneme, nejakú tú výbavu. Čo teda za tebou už je nejaké nové auto? Čo sa vám podarilo zohnať? A odkiaľ a za koľko? No, po naťahovaniach s poisťovňou, poistnej udalosti, aby sme mali vlastne peniaze na nejaké druhé, takže vlastne prišli z poisťovni peniaze. Niečo doložilo mesto. Ja som začal zháňať po internete do nejakej sumy nejakú náhradu proste za to Iveco, čo sa nám rozbilo. Ako veľké auto sme mali Tatru, takže veľké bolo zbytočne kupovať. A chceli sme niečo proste do terénu, lebo v týchto končinách viac po teréne jazdí človek, ako to Iveco nevedelo prejsť nikde staré. A podarilo sa nám v Poľsku nájsť tento Renault, čo je za mňou vlastne. Takže sme sa rozhodli, že ho zoberieme, boli sme to vyskúšať. Čiže to je staršie, hej, som pochopil. Áno, to je rok výroby, je to 2000, ale má len 22 000 km a pochádza vlastne z Francúzska, z toho okruhu Le Mans. Takže vlastne auto je ako nové, dá sa povedať. Čerpadlo má nabehaných nejakých, tuším, 47 hodín, takže žiadny problém. Čiže ono aj bolo ako hasičské s výbavou, hej? Či vy ste si ho prerobili? No, ono bolo akože hasičské, má to 2,5 tisíc litrov vody, má to svoje čerpadlo, má 2000 litrov za minútu dáva, ale akože výbava vnútri nebola žiadna, je to len cisterna vlastne a podvozok. Čiže ako keby prázdne v úvodzovkách auto, ale hasičské, ktoré ste si teda prisvojili. Tak sa poďme teda pozrieť bližšie, čo tam všetko je a čo to obsahuje, čo to dokáže. Tak, aby som začal, je tam 150 koňový motor, má to 10 rýchlostí vlastne, je to, dá sa povedať, lesný špeciál. Je to 4x4, zvýšený podvozok, 2,5 tisíc litrov vody. Veľmi obratné v teréne. Posádka je tam 1x4, to znamená pre 5 ľudí kabína. Ako vidno aj na záberoch, rýchlo sa dá vyskočiť zozadu. Takisto to má nejakú prepravnú klietku hore, keby bolo treba. Vedia ľudia aj tam ešte obsedieť, takže... Ako dole sa je to vynikajúce, do týchto končín po sídlisku sa krúti, je to vynikajúce auto. Má to 2500 litrovú nádrž na vodu, vysokotlaké čerpadlo, vlastný navijak. To som teda videl, to je navijak, to je ten žeriav, čo som považoval hore za... Nie, to je žeriav na rezervu, to si dobre hovorím. Ja tie zvlášť ešte. Navijak je tu. To je vlastne hadicový navijak. Vlastne vyťahne sa hadica a priamo sa s ňou hasí, nemusí sa nič rozoberať, rozhadzovať. No vyzerá ako taká záhradná hadica, prepáč mi, ale je trošku hrubšia, ale vôbec nevyzerá ako hasická. To je vlastne vysoký tlak, tam je taký malý priemer tej hadici, takže aby to malo čo najväčší tlak. Potom sú tu dva vývody na B-čkové hadice, jeden vývod na C-čkovú hadicu. Má to vlastne nasávanie vody, keby bolo treba. Vie si natiahnuť z nejakého vodného zdroja vodu. Tiež to auto dostrpí, alebo teda lepšie povedané, čerpadlo dostrpí pri nasávaní vody, tak máme externé čerpadlo, ktoré ho dokáže za 2,5 minúty naplniť z nejakého vodného zdroja. Dajú sa len savice a vlastne plníme cisternu externe. No a ten žeriav, teda to, čo som nazval žeriavom, ten... No ten sa, zaprvé to, aby sme dokázali v prípade defektu vymeniť koleso, aby sme ho dostali dolu, lebo je to dosť ťažké. Ale dá sa použiť takisto na nejaké ťažšie externé čerpadlo. Ten žeriavek má 800 kg nosnosť, takže dá sa s ním bez problémov niečo zodvihnúť. Blízkosti auta, samozrejme. Alebo vidím, že to nemá nejaký si ten rameno. Príklad, poviem, elektrocentrálu, keby bolo treba hore vyložiť, tak nie je žiadny problém.
Tak fajn, tak auto sme si teda predstavili. Čo ešte máte nové? Zhruba pred rokom sme sa takto tu stretli a rozprávali, tak máte niečo iné, teda ešte čo sa týka výstroje nové, alebo možno nové prebudované priestory? No, tak podarilo sa nám z výstroji zase dva ďalšie zásahové komplety kúpiť na hasenie, lebo tie staré už mali niečo za sebou. Podarilo sa nám kúpiť dva hasiace prístroje, také špeciálnejšie by som povedal, potom ďalšie dva dýchacie prístroje zo značky Scott, ktoré sú viac menej bezúdržbové. Máme tam nejaký potápacký oblek, jeden je tam, kúpil sa záchranársky bord, aby sme dokázali pacienta, príklad povedzme, mali taký prípad, že sme nevedeli dostať pacienta z lesa, drevorúbača, tak sme museli všelijako vymýšľať, na rebríku ho znáša, tak sme už aj tento bord zakúpili a takisto, keď aj nejaký imobilný pacient, tak ho vieme z nejakého 3. 4. poschodia bez problémov zniesť dole. Je to také došikovné, takže... Čiže no, ja teda neviem, nevyznám sa v tom samozrejme, ale mám pocit, že vy už máte všetko teda. Ja tak ešte. Za tie roky, čo sem chodím a predsa ešte je niečo, čo ešte by si chcel, teda čo nemáte? No určite zase výškovú techniku špekulujem, lebo čak tá stará Tatra, čo bola plošina, už nespĺňala ani revízie, sa už na tom nedali spraviť. A nie, že sa nedali, ale už som sa bál, predsa sú v tom ľudia, takže... Tá 40 metrová? 28. 28. To bola 28-čka, no ale plánujem nejaký rebrík na nejakom takomto podvozku, ako je tento Renault za mňou. Aj mám niečo vo výhľade, takže uvidíme do budúcna, či sa podarí, či nie. Myslím, že áno. Dobre, a ešte mi povedz, kde to budete parkovať? Lebo... No to je dobrá otázka, ale tak vždy sme si poradili, tak určite sporadíme aj teraz. Lebo vidím, že ste už aj pristavili a to tá veľmi, leda, že by ste začali odkupovať vedľajšie domy. No, uvidím, ale určite si poradíme. Už keď bude auto tu, tak už ho zaparkujeme. To je to najmenej, hej? Nejdeme nájsť plac. Dobre, je za ten rok, teda to, čo som hovoril, že sme neboli, aké rôzne zásahy, a tak ma zaujíma samozrejme také tie väčšie zásahy, ste mali, alebo prípadne z vašej profesnej stránke nejaké zaujímavé zásahy boli, kde ste, alebo kde vám išlo aj o život, alebo niekomu? Tak, predovšetkým nejakých, doteraz, tento rok sme mali nejakých 12 požiarov, aký všelijaký menšie, väčšie, ako jeden bol taký výnimočný na Novej Bani. Tam bola nejaká pyrotechnika v tom dome, možno nejaké náboje, neviem presne. Ale tam to bolo dosť také akože zaujímavé, tam to búchalo proste, nikto nevedel, kde má utekať, čo tam vlastne búcha. Takže to bolo dosť také akože aj nebezpečné a nakoniec sa tam našli nábojnice, takže sme boli aj radi, že sme sa vrátili vôbec. Takže to bol taký dosť ťažký zásah, dá sa povedať, a hlavne dlhý. Začalo sa okolo, tuším, jednej v noci, si dobre pamätám, a prišli sme okolo 9 ráno domov, takže bol aj dlhý, bol aj náročný. Strašne veľa vody bolo, treba tam sa minulo, ak si dobre pamätám, okolo 160 000 litrov, takže... To ste teda čerpali od nikadiaľ. Áno, bolo to dosť taká odlhá časť Novej Bani, takže vlastne chodilo sa dole na Slovnaftku, na hydrant, takže aj tá doprava vody bola dosť dlhavá, takže... No ale to ste neboli sami, hej? To boli tam aj... Tam bolo viacej zborov, hej, bolo tam Žiar, Nová Baňa, Zvolen, tuším, že Pliešovce tam boli, už si nepamätám presne, takže... Ako, bol tam, tuším, 5 cisterien tam bolo. Čiže to bol z tých takých väčších. Čo sa týka teda kvázi personálnej stránky vášho dobrovoľného hasičského zboru, koľko vás je tých dobrovoľníkov aktívnych? Momentálne 21 aktívnych sa nám podarilo dvoch členov ešte získať. Aj keď nie sú žiarnovci, ale tu dosť blízka z jediných z Horných Havrov za Druši, takže vedia mi sem prísť a takisto zase, keď ideme niekde na tú stranu na výjazd, tak si ich vieme cestou zobrať. Sme dohodnutí, takže majú veci doma. A už len čakajú vlastne pri teste, naložíme a ideme, takže... Keď niečo. Tak. A to máte teda nejaké služby, alebo ako to máte? No asi 21 sa vás naraz nevyrojí na zabuchnutý byt, hej, predpokladám. Nie, tak ono, keď príde hlásenie, väčšinou z operačného strediska príde a vždy sme tak dohodnutí, že jeden šofér plus traja chalani sú vždy na telefóne 1+4 alebo 1+3, aby dokázala vyjsť s Tatrou kavom. Čiže máte služby normálne na ako sú doma, ale viem, že keď mu zavolám, tak za 5 minút ho mám tu. A keď niečom do toho príde, tak sa vždy automaticky s niektorým chlapcom vymení, takže... Ako tí štyria vedia vždycky zasičný vyjsť, do tých 9 minút sme vonku 100%. No, máte teda aj nejakých mladých? No, máme taký krúžok Plameň, ale to sú ešte mladí chlapci, tí sa ešte majú čo učiť, ako od 18 rokov vlastne môže robiť hasiča takto dobrovoľného, takže tí ešte musia dorásť. A títo vlastne, čo sme, tak sme tak vo veku od 22 do 42, dajme tomu, do 50 max. Takže na nejaké tie súťaže nechodíte, ani teda s mladými, ani vy starí? No, my starí nechodíme už na súťaže, už nie je na to toľko času. Ale mladí chodia poctivo na súťaže, aj trénujú, teda sa otvára znovu krúžok, takých úplne najmenších chceme zobrať do základnej školy.
Takže ak sa všetko podarí, tak by sme chceli mať také, dá sa povedať, dorastenecké mužstvo a úplne malých hasičov. Takže snažíme sa s tými súťažami ich trošku prilákať, hej, že proste starí už na to nemajú čas, toho, je toho veľa. Je niečo na záver, čo vás najbližšie čaká, niečo si teda spomenú, že chcete ešte, ale? No ešte musíme, ako som povedal, absolvovať hlavnú banskú záchrannú službu, to je poligón na dýchacie prístroje. Potom na šoférske školenie, alebo teda testovacie jazdy mali čakať na Lešti. Uvidíme, ešte to nie je celkom 100%, ale aj v Lani sme boli, takže to by sme chceli absolvovať. A ak sa mi podarí ešte tento rok zase nejaké zlaňovanie poskúšať s bystrickými záchranármi, tak by som bol veľmi rád, ale tiež je to ešte v jednaní, takže uvidíme. Mhm. A že to by tak zhruba bolo všetko, čo nás čaká také vážnejšie. Tak máte toho dosť a v podstate asi stále nejaké vzrúšo. Tak ja pre túto chvíľu ďakujem za informácie a nech sa vám darí. Ďakujem.